Vítam vás v podhorskej obci Zlatníky. V ponuke máme tieto nádherné pozemky s výhľadom na okolitú prírodu a lesy. Rozloha pozemkov je od 768 do 1128 m². Ich šírka je od 20 do 25 metrov. Takmer všetky pozemky sú už zasieťované a je tu asfaltová cesta, plyn, elektrika a telekomunikačné siete. Obec Zlatníky poskytuje občiansku vybavenosť vrátane základnej školy, materskej školy, predajní potravín, obecný úrad, poštu a napríklad detské ihriska. Všetko je vzdialené pár minút chôdzou. Do okolitých miest Bánovce nad Bebravou, Topolčany, Partizánske a Trenčín je to autom od 13 do 30 minút. V blízkom okolí obce je množstvo krás a pamiatok, ktoré sú navštevované ľuďmi zo širokého okolia. Medzi najznámejšie patria Duchonka, priehrady Nemečky, Tesáre, Haláčovce, Topolčiansky hrad, rybníky na Kulháni, kde vám spravia ten najlepšie ryby v širokom okolí, ale aj nádherná príroda a množstvo ďalších a ďalších miest. Panoráma z pozemkov je naozaj prekrásna. Stačí mi zavolať na tento telefónny kontakt a prísť sa presvedčiť aj osobne. Moje meno je Jozef Miksa a želám vám krásny deň.